Tento titulok ich z toho len a len usvedčuje. Identifikovať poľského bojovníka môžeme vždy podľa melódie, ktorú zvolí na nástup, a aj v tomto prípade je to v jeho rodnej reči. Bartolomej Gladkovič, Clark Kent. Má 25 rokov, narodil sa v júni 1996 a pochádza z Bydgoszczy. Reprezentuje Octopus Lodge. Má 182 cm a hnedý pás v brazílskom jiu-jitsu. Všetky doterajšie zápasy mal s Poliakmi a prehral iba s Robertom Mačejovským v lete 2020 pod technickom KO. Naposledy zdolal Tomčaka v prvom kole KO v novembri minulého roka. Jeho trénermi sú David Peplovský a Grzegorz Halubiński. 28. v Poľsku v strednej váhe a 55. bojovník vo východnej Európe, takisto v strednej váhe. Zaujímavý údaj hovorí, že dokázal poraziť Lewandowského, ale nie toho slávneho futbalového krajana, ale Daniela na jesen 2018, ale to len na odľahčenie. Bartolomej Gladkovič mal o kilo viac na vážení, 85,4 kg. Ale nakoniec váhu urobil, bude to teda v 84. A Bartolomej Gladkovič sa obzerá, aby zhliadol svojho súpera, ktorý podľa tejto kurzovej ponuky je takisto miernym favoritom. Ale iba miernym, nakoľko Gladkovič len tesne cez 2. Kde ho máme? David Sparťan Hošek, 28 rokov. Už čo skoro, v apríli. Bude mať 29, rodák z Prahy. A muž, ktorý je oblečený vo farbách Renegade Prague Gymu, naposledy prehral s Ďatelinkom tesne pred Silvestrom 2020, odtedy dve víťazstvá. V roku 2021 nad Nagorným má aj technickým KO a v septembri v druhom kole takisto technickým KO nad Martinom Naruškom. Remizoval s Tomášom Bolom v júli 2018, to je jeho jediná remiza pri 6 víťazstvách, dvoch prehrách. 5 krát vyhral buď KO alebo technickým KO. 9 v Českej republike v strednej váhe a 50 je vo východnej Európe. David vyvážil a Miťa Soukup sú jeho tréner, je tam aj Míra Brož, a kde je Brož? Tam sú rýchle víťazstvá dnes. Kde je Iliáš Kondrič? Tam sú tiež rýchle víťazstvá, aspoň ak sedí na spolukomentátorskej stoličke. Šéfe, dobrý večer ešte raz, čau. Dobrý večer, zdravím všetkých fanúšikov MMA, RFA. Tak povedzme si možno Gabilajovi, že skúsil šťastie, ale hamburger predsa len. Áno, hamburger to dal, tak ale zas klobúk dole pred Ibrajom, lebo v podstate on ten zápas zobral na poslednú chvíľu, čo není výhovorka, ale musel dávať dole 10 kilo, hore dole za týždeň, čo není sranda. Takže podľa mňa to telo mu vypovedalo a dopadlo to, jak to dopadlo. Áno, hamburgerovým víťazstvom, ale ten športovo takisto áno, rešpektoval áno, kvalitu supera. Jasne. Takže bolo to pekné, čo do stránky športovej, aj takej tej stránky slušného správania. Teraz vám kolega v klietke predstaví detailnejšie oboch borcov. Byla na hlavní kartě organizace RFA další MMA zápas a tentokrát ve střední váze 83,9 kg. Opět profi zápis, zápas vypsaný pod pravidly UFC na 3x5 minut. Pojďme si představit oba dva borce. V rohu modrém Bartolomej Gladkovič, 25 roků, výška 182 cm, 8 výher, 1 prohra, dokonce má hnědý pás v brazilském jiu-jitsu, zápasí za Polsko, Octopus Lodge. Roh modrý, Bartolomej Gladkovič.
Naopak v rohu červeném David Sparťan Hošek, 28 let, 182 cm, bilance 6 výher, 2 porážky, 1 remíza. Zápasí za Českou republiku Renegade Prague Gym David Sparťan Hošek. Pojďme si představit také zkušeného refrího přímo v kleci. Michal Wachter. Michal Wachter je rozhodcom v klietke poprvýkrát dnes večer. Bodovi, Hanulaj, Barthel a Tomič. Ideme na to. Bartolomej Gladkovič proti Davidovi Sparťanovi Hošekovi. Tak trošičku sme povolili v porovnaní s tým postojovým zápasom, kde už o tomto čase bolo 100 úderov vysypaných. Ale tu čakajme tiež. Buď nejaký knockout, alebo submission z druhej strany poľskej. Hošek, bývalý boxer. Takže aj tu nebudeme mať núzu o agresívny štýl boja, pretože Hošek, tie jeho capáky, boxerské výmeny sú agresívne. Pohybovo v poriadku, čo sa týka úderov, prvé najchudobnejšie kolo, naozaj to by sme zatiaľ za minútu narátali na 1,5 ruke. Možno teraz sa rozbehne Gladkovič, ale jasné, nie je to žiadna forma kritiky, je to 5-minútové kolo. Tak sú to skúsení borci, takže idú troška opatrnejšie do tých kôl. Ale tá razancia úderov tam bude určite. Ale vidím, že Dávid konečne používa aj mozog. A že to ubráni, pretože s Poliakom ísť na zem, s hnedým opaskom určite nebude nič príjemné. Áno, čiže v tomto prípade uznávaš to jiu-jitsu, lebo občas určite, sú áno. Situácie, kedy to vieš ty spochybniť, ale teraz evidentne u Poliaka si opatrný. Poliaci majú kvalitné jiu-jitsu, kvalitné MMA, takže netreba to podceniť. Možno to Davidovi uškodilo, že v tomto zápase je moc taktický. Tie háky sú nepresné. Zatiaľ najčastejšie zapája Hošek svoju prednú ruku, ale Gladkovič vie rýchlo vytvoriť kryt. A asi najvzrušujúcejšie bude posledné kolo, ak sa do neho dostaneme. Tak vidíme, už ten hák tam aj padol. Ja len pre úplnosť dodám, že toto je zápas MMA, lebo pri predošlých postojoch by sa aj teraz dalo, že ozaj to nevyzerá na MMA. Dobre, aspoň ukázané. Áno, áno. Možno nejakých 60% naskočené koleno Gladkoviča. A ďalší predný hák Davida Hošeka. A bol tam aj ten pokus o takedown, takže... Oj, tam to chytil tu zadu. Áno, veľmi pekne prešla tento raz Gladkovič, ako keby si myslel, že nebude to také tvrdé a v zápätí. To sú tvrdé údery. No áno, tvrdé údery. Jeden hák, druhý hák. Uvidíme kondične, jak to Dávid uťaha. Ale vidno, že to je cesta na Poliaka, že zatlačiť a boxovať, pretože mácha tam rukami. Po
Posledná minúta prvého kola. Hošek znovu zo zadnej. To vidíme aj podľa postoja, že ho má lepší, taký stabilnejší, by som povedal, Čech. Za Poliak je komplexnejší, ako máme možnosť vidieť. Kope, udiera, snaží sa o takedown, alebo takzvanú kontrolu prípletive. Kde aj vytvára stále nejakú aktivitu. 10 sekúnd. Zrejme ostanú v klinči už do úplného konca prvého kola. Áno. Hovorí, že na jednej strane za žiadnu cenu neísť na zem, alebo nenechať sa chytiť do takedown, lepšie povedané, ak chce Hošek uspieť. Určite áno, pretože Dávid je bývalý boxer, kdežto Poliak je všestranný, vie kopať, udierať, pracovať na zemi. Takže pre Dávida určite lepšia voľba ostať v postoji. Ale viac boxovať. Možno štýlovo naozaj zatiaľ nemal úplne takého protivníka, keď hovorím, že často s Poliakmi, a ty spomínaš ich dobrú školu, aj v jiu-jitsu, aj v zapasení. A teraz schytáva dosť tvrdé rany, ak teda Hošekovi prejdú. Nevravím, že už bol otrasený, alebo že bol počítaný, ale... Tak David je nevyspytateľný. A tie údery sú naozaj tvrdé, hej, čiže to netreba podceniť a vidíme, že aj Poliakovi to robí problémy, keď už to tam dopadne. Uvidíme, s akou taktikou došli do tohto kola. Hošek a Brichta, to by mali byť tvrdšie udierajúci zápasníci dnešného večera. Jedného z nich vidíme priamo teraz v druhom kole súboja s Gladkovičom a druhého menovaného si pozrieme v samom závere. Obaja 182 cm, ale Bartolomej Gladkovič je o 3 roky mladší ako jeho súper. A ako už Ilja Škondrič povedal a poznamenal, pôsobí komplexnejším dojmom. Teraz zasadil pekný head kick na hlavu Davida Hošeka. Tam máme aj možnosť vidieť, jak si predpripravuje rôzne kopy, údery, pohyby. Či už na ten high kick, low kick. Ale vidíme zase tie nebezpečné Hošekové ruky, netreba podceňovať. Ten hlavý hák má ukážkový, áno. Ale jednou z výrazných čert Poliakov, okrem iného, je zároveň aj to, že takisto dokážu prijať extrémne množstvo rán. Keď sme videli fotky jednotlivých bojovníkov, tak povedal by som, že Gladkovič ešte vyzerá tak najmieru milovnejšie. Tak tých okuliarov áno, keď ich dal dole, už je troška drsnejší. A znovu. Predný hák. Hošek verí, že jeden padne úplne presne, prípadne po ňom priloží takýto zadný. Ja by som na jeho meste troška išiel ďalej od toho pletiva. Presne toto. Polovica druhého kola, Gladkovič sa teraz musí zakryť. No už cíti, že stráca pôdu pod nohami, preto chce prevzeť aktivitu. Tam kolena. A
Ale zatiaľ dobrá, dobrá obrana u Davida proti takedownom. Pravé koleno na vnútorné stehno Davida Ošeka. Dvakrát skúsil Gladkovič a možno ho skúsi aj teraz. 1,5 minúty do konca druhého kola. Keď sme hovorili o veľkej vyrovnanosti medzi Trčkom a Zátorským, tuto tiež bude len... krásny lakeť, krásny lakeť. No a ešte minúta. Už väčšiu časť zápasu majú obidvaja za sebou. Ošek výborne. Teraz možno jedna z jeho najdlhších sérií úderov. To sú krčmové háky, ale určite tvrdé. Gladkovič chce pomôcť nohou, pol minútky a... Presne, toto som tušil, že po tej dlhé háky sa dá podliesť a zase to dobre ubránil Dávid, takže dostal to pod kontrolu. 15 sekúnd do konca druhého kola, stretnutí, v ktorom si takisto súperi nič nedarujú a ešte Hošek vyskúšal jeden zo svojich hákov. To je tu koniec. Najlepšie bude hodnotiť tento zápas Mira Brož, ktorý sa čo chvíľa znovu vráti a aspoň povie, ako burcovali, ako povzbudzovali Hošeka k tomu, aby zrejme rozhodujúce kolo, ktoré je pred nami, lebo určite áno, aby to kolo vydržal, aby ho vydržal v aktivite a aby sa mu podarilo aj na tretí či štvrtý krát stále byť pozorný a nespadnúť na zem. Vo chvíli, keď to chce Bartolomej Gladkovič. No jeden bude musieť zmeniť taktiku do tohto kola a uvidíme, ktorá bude tá úspešná. Posledných 5 minút dnešného večera pre Bartolomeja Gladkoviča a Davida Sparťana Hošeka. A pekný predný direkt Davida Hošeka ešte v prvých sekundách. Sice tiež také ťažšie, pretláčané údery, ale cítiť ich, dáva do toho energiu Hošek. Je to bývalý boxerista, tie údery musia byť nepríjemné. Dvojita predná, Gladkovič teraz v problémoch. Áno, ale uzavrel.